Bezsulfátový šampón Milva obsahuje zložky s kondicionačným a upokojujúcim účinkom. Chráni vlasy pred vysušením a tvorí príjemnú, stabilnú penu so silným čistiacím účinkom. Pravidelné používanie tohto šampónu obnovuje elasticitu vlasov, odstraňuje nadmernú suchosť a normalizuje činnosť mažových žliaz a tiež redukuje vypadávanie vlasov. Obsahuje chinín, vďaka ktorému sú vlasy hustejšie, elastickejšie a zdravé. Avokádové maslo hydratuje a dodáva vlasom hebkosť a neodolateľný lesk. Po použití tohto šampónu je rozčesávanie vlasov jednoduché a účes odolný. Na dobre navlhčené vlasy naneste 5 až 10 ml šampónu. Jemne ho rozotrite, až kým sa nevytvorí pena. Nechajte ho pôsobiť 3 až 5 minút a následne opláchnite vodou.